Dobrý deň, vítajte v ďalšej epizóde podcastu o deťoch zelenkou. Dnešný podcast bude špeciálny. Poslala som výzvu, aby ste napísali všetky otázky, ktoré vás zaujímajú v súvislosti s letom, dovolenkami a deťmi. Pokúsim sa vám dnes na ne odpovedať. Ideme na dovolenku do Egypta. Je rozumné dávať predtým dcére nejaké probiotika? Ak áno, aké, prosím vás? V súvislosti s cestou do Egypta nemusíte dávať dcére špeciálne probiotika. Probiotika sú vlastne dobré črevné baktérie, ktoré sa užívajú na optimalizáciu črevnej flóry, čiže úpravu toho prostredia, ktorú v črevách máme. Môžeme takéto probiotika používať kedykoľvek počas roka, hlavne v období, keď napríklad deti užívajú antibiotika alebo keď sú choré, ale špeciálne s cestom do Egypta alebo s nejakou dovolenkou to veľký význam nemá. A ak sa predsa len rozhodnete nejaké probiotika užívať, tak stačí zájsť do lekárne a vypýtať si probiotika podľa veku dieťaťa, ktorému sú určené a formu, aká vám vyhovuje. Máme ich v kvapkách, v tabletkách, v rozpustných sáčkoch. Mnohé musia byť uložené po konfirmácii alebo tom, ako už ich otvoríte v ladničke. Takže je veľa dôvodov, prečo si treba tie probiotika vypýtať v lekárni správne, podľa toho, kam ich chcete využiť. Čo odporúčate mať ako povinnú súčasť lekárničky na dovolenke s bábätkom do 1 roka? Dôležité je povedať si, kam s tým bábätkom cestujeme a v akom ročnom období. Ak ide teraz o leto a cestujeme do destinácií, s ktorým je to optimálne ísť s bábätkom do 1 roka, to znamená naozaj blízka Európa, ako je napríklad Taliansko alebo Chorvátsko, kde je spôsob života veľmi podobný nášmu, tak je v podstate jedno, či ideme na takúto dovolenku k moru, alebo ideme napríklad k starej mame do Tatier alebo na východné Slovensko. Podstatné je, aby sme mali základné lieky proti teplote, a to s obidvoma účinnými zložkami, paracetamolom aj ibuprofenom. V takomto prípade buď vo forme čapíkov alebo sirupu. Dôležité je mať dezinfekčné kvapky do očí, ktoré použijeme v prípade podráždenia očiek, dostať ich voľne predajne v lekárni, kvapky do nosa, ktoré spôsobujú uvoľnenie opuchov nosa, antihistaminika vo forme kvapiek. Vhodné je mať aj kvapky do uší, bežne dostať v lekárni ušné kvapky, ktoré sú bez predpisu. Je dobré mať lieky proti hnačke. Pri takýchto malých deťoch je to rehydratačný roztok, sú to probiotika, prípadne čierne uhlie. Dôležité je mať základnú dezinfekciu, obväzové materiály, dôležité je mať teplomer a samozrejme, ak dieťa pravidelne užíva nejaké lieky, tak tieto nesmú v lekárničke chýbať. Máme 3-mesačné bábätko. Rada by som sa opýtala, či je vôbec možné ísť s ním niekam na dovolenku. Viete niečo odporučiť, alebo treba len zostať doma a ísť sa prejsť ráno, podvečer? Máme šancu na toto leto na nejaké zážitky? Určite áno. Aj s malým bábätkom môžete cestovať a určite vás to nejak extra neobmedzuje, keď prispôsobíte tie vaše letné zážitky veku tohto dieťatka. Určite môžete cestovať kdekoľvek po Slovensku a ak by ste chceli voliť nejakú letnú destináciu, ktorá napríklad more, tak určite voľte more vo vzdialenosti, do ktorej sa viete dostať autom. Napríklad Chorvátsko alebo Taliansko. Takúto cestu na dovolenku pojmite ako cieľ, to znamená, že už tú cestu si naplánujte napríklad počas dňa, počas doby, keď dieťatko bežne spáva. Naplánujte si prestávky v čase, kedy je dieťatko zobudené. Radšej sa prejdite, povedzme v nejakom meste
počas tej cesty urobte si 2-hodinovú pauzu, vyberte dieťatko z tej autosedačky, doprajte mu pobyt napríklad v kočáriku alebo len tak na vzduchu a keď zase to dieťatko má ísť opäť spinkať, tak pokračujte v ceste. Je fajn, ak zvolíte túto cestu po základnom očkovaní, po tom prvom očkovaní dieťatka. Samozrejme nie bezprostredne po očkovaní, ale taký týždeň, 2 po očkovaní, aby v čase, keď budete tráviť svoju dovolenku, už dieťatko bolo zaočkované. Takisto je vhodné určiť destinácie, kde nie je príliš teplo, alebo voliť obdobie roka, alebo teda leta, kedy je predsa len miernejšia teplota, napríklad jún alebo september. Od akého veku dieťaťa je možné cestovať lietadlom? Aké sú riziká? Pokiaľ sa budete držať odporúčaní pediatra, tak od 1 roka. Obdobie do 1 roka predstavuje riziká. Jednak dieťa nie je očkované základným očkovaním, jednak nadmorská výška, parciálny tlak kyslíka v lietadle predstavuje pre dieťa určité riziko a nehovorím o tom, koľko ľudí sa premelie na letiskách a v samotnom lietadle. Ak musíte cestovať do 1 roka, tak naozaj má byť veľmi dôležitý dôvod na takúto cestu a ak je to napríklad cesta za starými rodičmi, tak nech radšej oni prídu k vám. Je lepšie cestovať s jednoročným dieťaťom do Talianska 10 hodín autom alebo radšej ísť letecky? Veľmi podobnú otázku sme tu už mali a tak ako som povedala, vždy je vhodnejšie s takýmto malým dieťaťom ísť autom, ale tú cestu treba mať už za samotný cieľ cesty. Treba si na ňu nechať dostatok času, treba prispôsobiť cestu dieťaťu, to znamená, keď vidíme, že je nespokojné, pláče alebo je hladné, tak skôr zastať, urobiť si dlhšiu pauzu a pokračovať v ceste, keď sa dieťatko upokojí. Čo robiť, ak dieťa odmieta piť pri hnačke? Jednoducho musíte to dieťa donútiť piť. Ak to dieťa nezačne piť, naozaj skončíte na infúziách. Samozrejme, že dieťaťu je zlé odmietať akúkoľvek činnosť, ale vy ako rodič mu musíte tie tekutiny do neho dostať. Optimálne je podávať ich po lyžičkách, po prípade striekačkou a naozaj každú chvíľku, pretože pri tej hnačke dehydratácia nastáva relatívne rýchlo. Ako dlho po návrate z exotiky treba sledovať zdravotný stav dieťaťa? Tak sledovať zdravotný stav treba počas doby, pre ktorú predpokladáme, že by mohla byť inkubačná doba nejakých ochorení, ktoré ste si mohli priniesť. A vo väčšine ochorení je to od týždňa do zhruba 3 týždňov, čiže to je naozaj obdobie, kedy sledovať to dieťa a ak v tomto čase sa vyskytnú u dieťaťa akékoľvek klinické príznaky, treba upozorniť lekára, že ste sa vrátili z exotiky, kedy a odkiaľ. Ako spoznám, že má moje dieťa úpal alebo prehriatie, je potrebná návšteva lekára? Určite to spoznáte. Určite spoznáte zmenu v správaní dieťaťa. To dieťa bude apatické, bude zaspávať, bude sa veľmi sťažovať na bolesti hlavičky, bude možno vracať, bude mať hnačku, bude možno odpovedať neprimerane alebo bude hovoriť z cesty. A to sú naozaj príznaky, kedy možno aj budete musieť ísť k lekárovi, ale v každom prípade treba vyskúšať základné opatrenia pri úpale alebo pri prehriatí, o ktorých si aj tu hovoríme. Potrebuje dieťa pred dovolenkou nejaké očkovanie alebo preočkovanie? No, mnohé krajiny, do ktorých cestujete, si vyžadujú určité špeciálne očkovania. Napríklad v Ázii alebo v Južnej Amerike bežne sa stretávame s tým, že potrebujete mať zaočkovaný brušný tyfus, prípadne žltú zimnicu a podobne. Pri bežných destináciách, ktoré máme, hlavne tie naše bežné, ako je Chorvátsko, Taliansko, Španielsko, Francúzsko, je to samozrejme Európa, kde je vhodné mať očkovania bez ohľadu na to, či tam cestujete alebo nie, ale samozrejme je to navyše oproti povinným očkovaním žltačka typu A alebo meningokoková meningitida, teda zápal mozgových blán a to sú očkovania, ktoré by ste mali voliť ešte dlho pred sezónou, povedzme v zimnom období, aby ste boli prichystaní.
Máme si vziať na dovolenku aj nejaké lieky na predpis? Áno, pokiaľ ide o lieky, ktoré vaše dieťa pravidelne užíva a bude ich teda užívať aj počas dovolenky. Ak by ste si brali nejaké liečivá typu antibiotík a podobne, tak to vám určite neodporúčam, pokiaľ naozaj to dieťa na dovolenke ochorie. Je veľmi dôležité mať zdravotné poistenie a keď sa čokoľvek stane, čo nebudete vedieť zvládnuť sami, alebo nebude vedieť váš lekár, z ktorého môžete samozrejme kontaktovať aj telemedicínou na diaľku, vám dať odpoveď, tak určite treba to poistenie využiť a ísť navštíviť miestneho lekára. Ako predchádzať zápalu uší po plávaní? Ťažká otázka a ešte ťažšia odpoveď. V podstate predchádzať zápalu uší po plávaní je veľmi náročné. Zápaly vonkajšieho ucha, to znamená zvukovodu, mávame v lete veľmi často. Je to bežné po kúpaliskách, po dovolenkách. Nejaké špeciálne opatrenia typu, aby sme sa kúpali v bazénoch napríklad len s ušnými štuplami alebo si kvapkali preventívne niečo do uší, tak toto my v medicíne nepoznáme, respektíve neodporúčame. Pokiaľ samozrejme to dieťa máva opakované zápaly a má nejaké napríklad zmeny na vonkajšom zvukovode, čo povie lekár, otorinolaryngológ, prípadne má nejako poškodený ten zvukovod, tak áno, v tom prípade používame tie ušné štuple, ktoré ale máme rôzne druhy a treba sa poradiť, ktorý je optimálny pre dané dieťa, ale nejaké špeciálne opatrenia určite nerobíme. Čo odporúčate pre dieťa pri nevoľnosti v aute alebo v autobuse? Veľmi časté a samozrejme u detí hlavne pri tých dlhších cestách, ale stačí navštíviť lekáreň a podľa veku dieťaťa si vypýtať preparáty, ktoré sú na toto určené. Máme naozaj od prírodných až po naozajstné liečivá na tento typ ochorenia určené. Dôležité je ale riadiť sa príbalovým letákom a dať to v dostatočnom predstihu pred cestou, lebo pokiaľ vy to podáte, keď už je dieťaťu zle, tak mnohokrát nezaberajú. Letíme s ročným dieťaťom prvýkrát do Grécka, čo mu dať pred letom alebo počas neho, aby bolo v pohode? No, určite neodporúčam, aby ste čímkoľvek, nejakými medikamentami alebo niečím podobným ovplyvňovali dieťa, aby spalo a bolo v pohode. Je to naozaj neprimeraný zásah. Dôležité je dieťa na cestu pripraviť, to znamená zobrať nejaké hračky, čím ho zabavíte v lietadle. Dôležité je zobrať tekutiny, možno aj do nejakého pohárika so sosačikom, prípadne ak je na umelej výžive do flašky. Naozaj pred vzostupom toho lietadla a pri pristávaní treba dať dieťaťu piť. Ak ešte dojčíte, tak naozaj si to dieťa dať na prsník. No a počas toho leta sa snažiť zabaviť dieťa rozličnými typmi hračiek, ale prosím, určite nie tabletmi a telefónmi a nejakými takýmito digitálnymi podnetmi. Ako zmierniť bolesť uší počas letu? Dôležité je znížiť potlak v ušiach, čiže musíme dať deťom sať, napríklad zo sosačikovej flaštičky nejakú tekutinu, ak ide o malé deti, dať si ich na prsník. Po prípade staršie deti môžu žúvať žuvačku, po prípade nejaké mäkké cukriky. Aby som nebola osočená, že kážem deťom dávať cukriky, dneska už máme takéto cukriky aj z čistej ovocnej šťavy, takže ide vlastne o to, aby dieťa žúvalo. No a ten pocit je spôsobený tým, že máme veľmi často majú deti krátku eustachovú trubicu, ktorá je úzka a stane sa, že keď vstúpate, tak tam veľmi rýchlo vznikne potlak v ušku, ktorý spôsobuje bolesti. Ďakujem pekne za všetky otázky, ktoré ste nám poslali. Končíme s dnešným špeciálnym podcastom a určite si takúto formu podcastu otázky a odpovede urobíme aj niekedy v budúcnosti. Sledujte naše sociálne siete a na budúce sa vidíme už v podcaste o deťoch s Alenkou opäť s našim ďalším novým hosťom.